kolegyne, kolegovia, zdravím vás opäť. Minule sme sa rozprávali o interskalenickej blokáde. Prakticky všetko, čo sa na krku pícha, prináša riziko parézy nervus phrenicus a preto je dôležité si vedieť vyšetriť, či náhodou nemáme parézu bránice, prípadne klinicky, keď pacient sa sťažuje na dyspnoé. Vyšetrujeme bránicu systémom ABCDE. V praxi to znamená, že si sondu priložíme do prednej axilárnej čiary a budeme sa pohybovať v tej prednej axilárnej čiare kaudálne, kým nenájdeme naše miesto, v ktorom sa to meria. Systém vyšetrenia bránice ABCDE, alebo čo to tie písmená znamenajú, A je predná axilárna čiara, to je axillary line, B je breathing pacienta, C je pohyb kaudálne, ako som vravel, D je diaphragma evaluation. Podľa tohto to nájdete aj v literatúre. Takže mám sondu v prednej axilárnej čiare, pozerám sa na dve rebrá a medzi nimi sa mi tu niečo hýbe. Toto sú plúca a tu je bránica. Hej? Takže pozrieme sa o priestore nižšie, preto ten caudal movement, pretože tam nám sa do toho zasahovali plúca a tu už bránica sa hýbe bez toho, aby nám tu zasahovali do toho plúca. Čiže pacienti môžu voľne dýchať, alebo im môžete dať kľudne tak ľahká zhlboka, alebo úplne zhlboka, keď nie ste si istí. Peťo, skús mi trošku hlbšie dýchať. Toto je ono. Dobre, môže byť takto. Takže ja teraz si tuto dám na sonografii, zafrízujeme to. Tak, tak. A teraz ako to vyšetríme? Stlačím tlačítko na slone measure, pohnem sa trošku dopredu, tuto, dáme tu, že measure, a zmeriame si rozmer, jeden, druhý, čiže stlačil som measure, potom som stlačil ten krížik a tu nám ukazuje 0,22 cm. Dobre, vymažeme to teraz, clear tlačítkom a pohnem sa trošku dozadu a nájdeme si ju, aká jej hrúbka bola na vrchole expiria. Tu je to najtenšie vyzerá, čakaj tu. Dáme zase measure tlačítko, pohnem sa kurzorom nahor, dám krížik, otvrdím, idem nadol a tu je jej rozmer, povedzme, že nejakých 0,17. Čiže obraz som si týmto zafrízoval, týmto som sa hýbal dozadu, aby som si pozrel, kde bola bránica, či už najtenšia alebo najhrubšia. Týmto potom som stlačil measure, aby som si dal tam ten merací kurzor, týmto som potvrdil vzdialenosť. Týmto som si ho potiahol smerom nadol, potvrdil, aby vám to zmeralo. A keď chcem z toho odísť, tak musím stlačiť clear. A zase sa viem hýbať presne, kam potrebujem, či kde bola najhrubšia, alebo najtenšia. A zase, keď sa zmene v túto nejakú vzdialenosť, stlačím measure. Tam sa mi objaví toto. Pohnem sa vypuklým kolečkom nahor. Potvrdím to týmto krížikom tu. Tak, a hýbem sa nadol. Tu mi ukáže vzdialenosť 0,22. Ak chcem z toho výjsť a spraviť to v tom najtenšom poli, tak dám clear, aby mi všetko zmizlo. A teraz sa tým vypuklým hýbem dopredu, dozadu, podľa toho, aký som si našiel, kde je tam bránica, v ktorom momente sa mi zdá, že je najtenšie. Tento papier sa nachádza na resuscitačnom vozíku na prebudzacej izbe. Je to zalaminované a môžete si to kedykoľvek takto zobrať. Prečo to chcem? Pretože tu máme presne výpočet na diaphragma thickness fraction. Prečo som meral tie hodnoty? Toto je hodnota v inspiria, hrúbka bránice, a hodnota v expíriu, teda hrúbka v inspíriu, hrúbka v expíriu. Vieme, že to bolo 0,22 a v expíriu to bolo 0,17. Tak poďme si vyrátať. 0,22 minus 0,17 deleno hrúbka v expíriu, to bolo tým 0,17, sa rovná krát 100. A vychádza mi to 29. Diaphragma thickness fraction pod 20% je paralýza bránice, čiže teraz viem povedať, že Peťa nemá pravostrannú parézu bránice. Takto sa meria pohyblivosť bránice, respektíve v literatúre to nájdete ako diaphragma thickness fraction. Ak si nie ste istí, že vám tie výspočené sedia, nechajte tých pacientov dýchať zhlboka. Tedy sa vám určite ukáže, či je alebo nie je paréza bránice.